Pestrá ponuka rozličných, ručne vyhotovených vianočných a novoročných dekorácií, doplnkov, ozdôb a koláčov lákala mnohých návštevníkov v Padine na vianočné trhy, na ktorých vystavovatelia ponúkli na predaj svoje výrobky. Nechýbali ani teplé nápoje a klobásy. Vianočné trhy organizovalo miestne spoločenstvo Padina. Dnešné podujatie sme organizovali už, ako môžem povedať, tradične. Vianočné trhy tohto ročné sa zamyslenie troška inakšom svetle, ale počasie nám je tako, ako je, tak sme sa prispôsobili tomu počasiu. Ľudia sa spokojní a prišli, aj prší, neprší, ale oni sa tu, to nám je najdôležitejšie. Dali sme troška také novinky do tohto, za tento vianočný trh. Dali sme poďakovanie pre každého účastníka na tomto vianočnom trhu, ktorý sa zúčastnil ako predávač a ktorý pripomohli. Aj dali sme také ako pohľadnice pre každého s takým prijatím za tieto sviatky, ktoré nám prichádzajú. Tých najmladších občanov čakalo prekvapenie. Najvýznamnejšie na tomto vianočnom trhu nám je ten Dedo Mráz prichystaný pre našich najmladších, ktorí očakávajú ich listy, ktoré mu oni z roka na rok vo väčšom počte prinášajú a on im za to dá sladkosti, ktoré čakajú. Fotia sa s ním a tak. Každý rok toto podujatie podporuje obec Kovačica. Veľkonočné trhy majú veľký význam pre Padinčanov. Tu ich organizujeme, pretože že bývajú veľmi navštívené tieto trhy a preto to aj má vlastne význam, že si robíme takú krásnu vianočnú atmosféru, že máme tu ľudí, ktorí predávajú, ktorí kupujú a samozrejme, že obec Kovačica to financuje, podporuje vlastne finančne, pretože je to, že to ľuďom veľmi znamená. Toto je už tradične, organizujeme už od 2016. Znamená, to už je nejaká tradícia. Samozrejme, že dobré tradície sa nerušia. Trhy sa uskutočnili aj ďakujúc mnohým ľuďom dobrej vôli, ktorí značne prispeli k organizácii podujatia. Chcem sa v mojom osobnom mene a mene miestneho spoločenstva Padina a organizátorov poďakovať všetkým, ktorí sa zúčastnili a pripomohli, aby tieto vianočné trhy dopadli tak, ako dopadli a aby aj na budúce boli tu nám pripomôcť. V tomto roku sa veľa vystavateľov ohlásili, aby nám pripomohli, aby sme to ľahšie zvládli. Tak chcem sa im ešte raz všetkým poďakovať a zaželať šťastie v nasledujúce sviatky. Tohto roku sa zúčastnilo až 35 vystavovateľov. Predávam všetko, čo bolo v mojej hlave, tak som hľadala, aby som spravila, tak aby som svoju kreatívnosť preniesla na ukrase. Tak mám ikebány, dunstovke, mám trpaslíku, mám všakovo naozaj. Aj robím po poručbine, tak ak voľa kto, aká farba sa mu páči, aký oblík, tak spravíme. Organizácia je fenomenálna, obzirom, že nás aj čas troška pomeril, ale no, čo môžeme. Božiť je taký, že musíme vydržať všetky úslovy a byť šťastní aj niž viac od toho. Dnes sa v Padine predstavujeme s vianočnými ozdobami, ktoré urobili deti, včielky a vlčata tu z Padiny a tu máme také jedličky a rôzne suveníry, ktoré máme so sviečkami, trochu väčšie suveníry. Máme aj jednu jedličku s čokoládou, čokoládičkou a nejaké vianočné hračky. Predávam medovníčke, aj medovníkovie domčeky. Ja mám taký hobby, že obožávam robiť koláče a keďže mám aj talent na kreslenia, tak sa to spojilo a tu mala som takú ideu, že sa Vianoce, tak vianočné domčeky a také všetko vianočné. A keďže aj milujem Vianoce, tak to tak nastalo. Kebyže nepršalo, tak by bolo lepšie, ale som spokojná. Som myslela, že bude menej, ale som spokojná. Super je. So zámerom potešovať srdcia svojich spoluobčanov a tým zintenzívňovať medziľudské vzťahy, lebo Vianoce aj o tom sú. Organizátori a ich podporovatelia sa aj nadeli budú snažiť na tento spôsob šíriť vianočno-novoročnú atmosféru po celom meste.